OK, takže bicykel, na ktorom budem pretekať, je v podstate štandardná Cervelo P5-ka. Je to pomerne dobrý rám, slabom na to som si zvolil, že môj sponzorovaný faktor bohužiaľ neprišiel na čas, takže to mám ako náhradný. Sada je Shimano Dura-Ace Day 2 s optimalizáciami, čo sa týka reťaze, je tam reťaz Ceramic Speed UFO. Mám tam väčšiu aerokladku od SLF v národných farbách, čo je trochu tiež taká špecialitka. Prevodník vpredu som si zvolil 60, to je vlastne štandardný, ktorý používam. Trochu ma prekvapil profil trate. Z výpisu pretekov to nebolo až také zrejme, ale je dosť vlnitá. Tak som si dal ešte dozadu väčšiu kazetu 11-30, aby som mal reťazovú linku o niečo rovnejšiu ako s tou menšou kazetou. Kolesá sú heady, ktoré štandardne jazdím. Vzadu disk, vpredu je to 80 head Vanquish. Plášte Michelin Power TT, ktoré mám veľmi rád. Používam ich od minulej sezóny. Jediná vec, čo mi v podstate chýba, je na mieru vyrobený kokpit. Ten sme bohužiaľ z časových dôvodov nestihli dokončiť, takže ten už bude len na ďalšom novom bicykli od Faktoru. Takže v krátkosti toľko. Haló, haló. Takže dneska som zvolil na túto časovku jedno prevodník. Vlastne všetko, čo mám osadené na časovkárskom bicykli, vlastne som si nechal poradiť od Vila Bora z cykloagenta. Čiže je to jedno prevodník s veľkosťou 58 zubov vpredu. Čiže nemám vpredu prešmík, prehazovačku, mala by tam byť nejaká úspora vatov. Vzadu mám kazetu 11-32. Snažil som sa ju nekrížiť. Išiel som na navoskovanej kazete Ceramic Speed, ktorá vlastne vydrží len túto časovku a potom sa stane s nej normálna vlastne bežná kazeta, reťaz, pardon. Vpredu som išiel vlastne aj vzadu disk bez dušák, plášťov Continental 5000. Časovku mám nastavenú z tunelu, kde som bol minulý rok v novembri. Vďaka nášmu sponzorovi BioRacer vlastne má belgickú aerodynamický tunel na skúšanie cyklooblečenia, ktorý bol zadatovaný vlastne belgickým štátom, takže tam tiež stali nejaké úpravy. Lapier 58-11-32, kolesa DT Swiss a zipový disk. Ceramic Speed Aero vyšla 3 dní dozadu. Takže na dneskajšiu časovku sa volám Lapier Aerostorm. Mám to na lokoti a disku od firmy Fast Forward. Nechal som tam klasickú 53 pilu, kvôli tomu, že je to kopcovité. A kazetu mám 11-25. Celé to mám na sade Shimano Dura-Ace. Sedlo je od firmy Pro. A čo sa týka bicykla, sme sa snažili vyladiť viac menej skoro všetko na maximum. A samozrejme sme nainstalovali stred Ceramic Speed a kladku sme použili a tiež Ceramic Speed, čo včera vyšla špeciálna aero verzia. A potom ďalej som zvolil jednoprevodník, keďže bola prvá polovica trate dole z kopca relatívne a sa dostávali veľmi vysoké rýchlosti. Som si vypočítal a zvolil 56 jedno prevodník vpredu a vzadu som zvolil prevody 11 až 30, 12 kolo. Kokpit je tiež, nie je to výroba na mieru, je to normálne, čo sa predáva verzia Deda. A vlastne sa tu volá, že Super Zero. A potom rám samozrejme od Bianchi Aquila. Dnes štartujem na majstrovstvách Slovenska v časovke na bicykli značky Merida Time Warp. Celé to je postavené na Ultegrovej sade s rotor kľukami, powermetrom a prevodníkmi 55-42. O veľkosti, ako som spomínal, 55-42 voči tomu, že trať je stále hore-dole. To je tu množstvo stúpaní a na tá 55-ka príde taká optimálna. Čiže sa dajú tie kopčeky prejsť naozaj na tej píle. Čo sa týka kolies, tak vpredu bude mať lowcoat a vzadu samozrejme disk. Čo sa týka takých technických vylepšení, tak vďaka firme Procycling SK mám Ceramic Speed ložiska v stredovom. Potom čo sa ďalších takých vychytávok týka, tak sú podložky pod lakte od spoločnosti Wattshop. Taktiež sú veľmi rýchle a dokážem sa poriadne do nich oprieť, čo je práve v takomto teréne zvlnenom dosť dôležité. No a samozrejme sedlo, Specialized Citero od spoločnosti Bike Pro, takže dnes to hádam vybuchne.